mladšieho starostu. Konečne. Pána mladšieho starostu. A staršieho? Slešnú staršiu družičku. Slešnú mladšiu družičku. Pána Braldiana, pani Braltu. Ich rodičov. Ja by som nezapomnul. Pánov kuchárov, tam vzadu. Tu pánov muzikantov. Či mi dovolíte týmto zlatým mečom, ktorý Mojžiš preťal more, sňať zbeneček slavy našej mladej, ktorý od svojej mladosti pri svojej počestnosti nošila až do dnešného dňa. Dovolíte teraz? Alebo nedovolíte? Prv rozdáme pokyny, dobre? Ideme na pokyny, chlapci. Budeme to mať ťažké dneška. Ste ešte znovu chlapci zmýlili, ale že už nechci raz ísť, tak vám to prepačíme. Možno na ďalšej svadbe bude chlapcov vece nás lepší. By som poprosil tých, ktorí vedia túto hadanku, aby boli ticho a hlavne Nikrančania, lebo ju dostali, keď vchádzali do kultúrneho domu v Krásnej Lúke. Takže hadanka znie, ktorého dreva je v lese najviac. Ha. Poďme, chlapci. Môžeme? Zatancujte podľa. Nie, bol zahrad, ale len. Keď sme tak rozmýšľali, ešte hodí na dvoch odpovedok. Áno. Môže len jedna. Tak to je. Viem, že by sme najlepšie znali. Jednu dám, jednu znám, jednu dám. Dva znám, ale jednu dám. Najväčšej dreva v lese je krajine. Je to taká malá pravda, ale myslím, že pokračujete ďalej. Jakého si povedal? Hudba! Kraj! Hej! Hop, hop! Musíme ešte raz, bo tady nám boli to 5. raz tancovať. A ešte raz pochválim už Pane Ježiš Kristus, všetkým vám tu. To som vás ani nešol. Pochválim Ježiš Kristus. No, to je, zdá sa. Pýtam sa ešte raz Pána Boha Všemohúceho na pomoc, Pána mladšieho starostu, Pána Braldiana, pani Braltu, slešnú staršiu družičku, slešnú mladšiu družičku, pánov kuchároch, ktorí nečujú, tu pánov muzikantoch a celú vás tú pospolitú spoločnosť, ešte by som zapomnul skoro, aj rodičov, pána Braldiana, pani Bralty. Či mi dovolíte týmto zlatým mečom, ktorý Mojžiš preťal more, sňať zbeneček slavy našej mladej, ktorý od svojej mladosti pri svojej počestnosti nošil až do dnešného dňa. Dovolíte? Alebo nedovolíte? Po štvrtý radšej pýtam. Ale super. Veľmi náročné, ale snažím sa. Bez práce nie sú koláče, takže musím tak reagovat. No dáme ešte jedno. No ale ideme. Muž to má vzadu, žena vpredu a manželia to majú v strede. Čo je to? Ideme ešte porániť, chlapci. Jedna, bude to na ročný. Soviet v obecenstve je ticho.
Do rana. Pozbierajcie się na drobniaki, na co urychlimy. Na co zarobimy, bo treba, jakie auto wymienić, to szlikę treba, nie? No, to była tu najroczniejsza. Ale keď mám dobrú slovenčináku, keď Jedrika bola zo Slovenčiny. Na pół roka teraz? I od prvého ročníka, nie? I na pół roka. Ja znam, że już nie byli wyświecenia, jak Jurzica brawo, że wyświecenia nie byli. Na wypisy byli, na słuchawku. Z praksy ludzie rozmawiają. Mladší starosta zná. Sorry. Ale tak sme rozmýšľali, Vezmu sa tu. že sme celú abecedu. Od jednotky po zemianu. Jazbuku, I azbuku, aby vedeli, že je už uzejkolo, hej? italiansku Italiansku, i rusku, i niemiecku. i nemecku, jaku lecę chceli. Górne, mi mudre chlapci ste, no. Tam je múdre, tam je zo Šermiža parobci, hej? A Šermiža ani furt boli múdre, jak sobie pamätám. Tak to widzimy, nie? Widzimy. My tak premyšľali, že je to písmeno Ž. Ma prawdę, w Szermiziu są veľmi mudre ludzie. Tu to widzimy, jest to tak. Ej, chlapci. Hudba. Hraj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Keď sme získali tým družbovským našim tancom, ktorý trval hoci dlho, ale máme zaslúženú odmenu, tak my sme ho chceli predať. Neznám, jak to zrobíme teraz, bo mladá je zo Šenvíža, hej? Ale mladý tam zakazi z Nitry. Ja znam, ktorý nikdy neznám, Pri ní, jo, to ani my